Ahojte, volám sa Peter Voško, pochádzam zo Slovenska, z malej dediny Granč Petrovce. Tam som začal svoje futbalové kroky, potom som išiel do Spišského Podhradia a následne do Bardejova. V seniorskom futbale som hral v Pohroni, v Podbrezovej, v Bardejove a 5,5 roka v Liptovskom Mikuláši, z ktorého prichádzam aj sem. Za čo som nesmierne rád, zatiaľ sa mi tu veľmi páči a verím, že odovzdám na ihrisku všetko a budeme bojovať stále za body. A veľa rokov som hral aj ako útočník, ale teraz už som ako obranca, aj sem som prišiel ako obranca. Verím, že pomôžem svojimi súbojmi, dobrými prihrávkami a výhernou mentalitou tímu. Viem, že tu hrali už aj Slováci, s ktorými som hrával aj na Slovensku. Martin Baran, Lukáš Biela, ktorého pozdravujem, a Rastislav Václavík, s ktorým som tu aj teraz. Hral som s ním aj v Liptovskom Mikuláši a verím, že mi to tu ukáže.